Hovorí sa o ňom, že je módny návrhár, filozof. Svoju úspešnú dráhu odštartoval diplomovou prácou na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave, kolekciou Pepinier, ktorá mu v roku 2007 priniesla titul Top Style Designer na brnenskom módnom veletrhu. Dámsky gambit vám predstavuje módneho návrhára Marcela Holubca. Som ako maliar, ktorý namiesto šteca má v ruke ihlu a namiesto plátna, čistého plátna, má pred sebou nahú ženu. A ja ju zaodiem. V podstate namalujem tie šaty jednoducho na ňu. Svojou tvorbou zrkadlí vlastné vnútro. Chce byť poznaný a chce osloviť čo najviac ľudí. Každá kolekcia nesie jeho jasné posolstvo. Napríklad som mal kolekciu Lolita. A to bolo tiež také, akože v podstate, že tam som vyjadril svoj vzťah s mojou priateľkou. Tá kolekcia bola inšpirovaná knihou od Nabokova Lolita. A takisto som sa inšpiroval sám sebou tým, čo som prežíval, že tiež bol medzi nami dosť veľký vekový rozdiel a v podstate po ukončení toho vzťahu som to potreboval dať von, jednoducho. Že presne ako ten maliar, že namaluje ten obraz, tak ja vytvorím tú kolekciu a niečo tým vypoviem a uzatvorím to jednoducho. Ale niekedy sa to nedá uzatvoriť, no. Ako je to v prípade tej poslednej kolekcie, že tá je pre mňa veľmi silná, lebo je o niekom, koho som mal rád a kto tu už nie je a je to ťažké, no. Posledná kolekcia bola vyjadrením smútku a bolesti nad zosnulou šperkárkou a priateľkou Betty Majerníkovou, s ktorou spolupracoval aj na kolekcii Ellison z roku 2009, inšpirovanou fotkou starého otca a citátom z banskobystrického pamätníka SNP. Zabudnúť znamená nechať ich znovu zomrieť. Ďalšiu zaujímavú tému ponúkal Marcel Holubec v kolekcii Paradise Not For Me, v ktorej riešil čistotu človeka, keď sa narodí, a deštrukciu, ktorou prechádza počas života. Marcel Holubec patrí medzi tvorcov, ktorí sa podieľajú aj na doplnkoch k svojim modelom. Asi som perfekcionista, že proste snažím sa, aby ten efekt na tom móle a celé to vyžarovanie jednotlivých modelov a v podstate aj celej tej kolekcie malo hlavu a petu. Takže ten dizajner musí mať doplnky, či sú to topánky, šperky, kabelky, v podstate takto by to malo jednoducho fungovať, ako aj vo svete. Takže ja sa snažím, aby som tiež mal toto v podstate dotiahnuté. Spolupracujem buď so šperkármi alebo so značkou Popular, ktorí mi robili kabelky a tašky do kolekcií. Takisto, čo sa týka šperkov, tak som spolupracoval s Máriou Nepšinskou, s Betty Majerníkovou, čo sú absolventi z vysokej školy, že to boli moji v podstate spolužiaci, že tá vysoká škola je dobrá na to, pre toho mladého človeka, že tam spoznáte veľa nových ľudí a že sa vám otvorí jednoducho to pole a je už na vás, že čo príjmete a čo chcete, hej, lebo tie ateliéry sú takto vedľa seba a vy môžete nadviazať tú spoluprácu. Takže to je úplne úžasné na tej škole. Marcel Holubec sa v poslednej kolekcii venoval aj pánskym modelom, ktoré prezentoval na jesennom Fashion Weekende v Bratislave. Čo sa týka tých dámskych modelov, tak je to aj vidieť, že tie ženy sú hravejšie a že dá sa tam viacej vyhrať, aj čo sa týka šiat a tak. Ale pri tejto kolekcii som tak nepociťoval, že akože, keď robím tú kolekciu, tak nie som ničím ovplyvnený a nemám nejaké mantinely a nikto mi do toho nehovorí, či je to klientka alebo niekto, že proste, že takto. Takže tam proste tá úzda je úplne povolená a robím si, čo chcem.
A tuto som vôbec, v tejto kolekcii som vôbec nemal pocit, že by to bolo niečo... Proste dá sa vyhrať aj na tých pánskych modelov. Len je to už na tých pánov, že čo na seba dajú jednoducho, že či chcú byť extravagantní. Je to proste na ľuďoch. V súčasnosti sa Marcel Holubec venuje foteniu a propagácii svojich úspešných modelov. Boli sme zvedaví, čo plánuje ďalej. Tak tie inšpirácie, čo ma ovplyvňuje, je nespočetné. Myslím si, že príde zase niečo, aby som sa mohol nejak seba vyjadriť, že príde nejaká príležitosť, kde sa môžem odprezentovať. Lebo toto je veľmi dôležité u nás, že tam na akej modnej platforme človek funguje, že kam sa zaradí. A ja som veľmi rád, že prišli ten bratislavský Fashion Weekend, ktorý je dotiahnutý do bodky, že je tam tým ľudí, ktorý sa o vás postará a máte všetko, proste modelky, je tam art director, ktorý s vami rieši choreografiu, všetko proste. A toto je konečne je to niečo, kde si aj vy máte možnosť pozvať svojich blízkych a svojich klientov, lebo doposiaľ som to nezažil. Aby na niektorej prehliadke, ktorú som robil, aby som mal napríklad 150 miest len pre svojich ľudí. Módny návrhár sa pohybuje v neľahkom svete medzi showbiznisom, umením a remeslom. Prináša občas situácie, ktoré sa dajú len ťažko zvládať. Ja som šťastný, že mám okolo seba takých ľudí, ktorí to cítia ako ja. Čo sa týka tohoto, že zdieľajú to isté, ako to ja cítim. A môžem ich kľudne menovať. Je to Boris Hanečka a Hanna Převratilová. Sú to moji blízki priatelia a navzájom si pomáhame, čo je úplne úžasné, lebo to sa v dnešnej dobe asi nevidí, aby si konkurenti nejakým spôsobom pomáhali. A toto je pre mňa taký jeden svet a potom je ten svet, ktorý mi nevonia, tak to je ten umelý svet a to sú, neviem, ako by som to vyjadril, neviem, ako by som to povedal, že to je také, tí ľudia, keď sa hrajú na niečo, čo nie sú a je zbytočné, aby sa tu produkovali ďalší dizajneri na taký malý trh, jednoducho. A s týmto sa často stretávam. Samozrejme, každý má dvere otvorené a môže si robiť, čo chce, ale je to úplne zbytočné, lebo všetci dizajneri sa neuživia na takom malom Slovensku. Vitajte v tajomných záhradách mýtického kráľovstva Ferragamo. Vôňa Incanto Shine žiari ako pestrofarebná dúha. Kvetinovo-ovocné splynutie tónov je dielom Karine Dubreu zo spoločnosti MAN. Hlavu vône tvorí šťavnatý koktail ananásu a marakuje, osviežený šumivým bergamotom. Delikátne srdce otvára frézia. Nasleduje rúžová pivónia, ktorá znásobuje ženskosť, a broskyňa, ktorá ovinie vôňu do rúška zmyselnosti. Hrejivosť základu spočíva v kombinácii bieleho cédra, ambry a pyžma, ktoré evokujú vôňu pokožky zohriatej slnkom. Toaletnú vodu Incanto Shine od Salvatore Ferragama vám ponúka internetový obchod www.parfums.sk za najnižšiu cenu na trhu. Už 18 rokov patrí neodmysliteľne do showbiznisu. Dokáže premeniť aj tú najobyčajnejšiu tvár na nádhernú a zamaskuje všetky nedostatky. Vyhľadávajú ju celebrity, spolupracuje s mnohými top modelkami i v zahraničí.
Spolu s Alexom vytvorili jeden zo základných pilierov modernej slovenskej vizážistiky. Dámsky gambit predstavuje Alenu Šulcovú. Svoj život si neviem predstaviť ani asi v inej polohe, aj keď som kedysi chcela študovať herectvo alebo spev, ale naozaj som sa našla, pretože je to tak multižánrov, ako keby vlastne robím toľko vecí v jednom a toľko rôznych zaujímavých ľudí stretávam. Podľa mňa je to taká práca, ktorá je naozaj na mňa ušitá na mieru. Myslím si, že naozaj kus zo mňa a mojej povahy alebo odzrkadlenie momentálneho stavu, v akom sa nachádzam, sú proste prehliadky a fotenia, pretože ani sama niekedy netuším, že čo zo mňa vyjde. Keby som sa mala ohodnotiť a povedať, či je moja práca viac umelecká, alebo je to remeslo, robotníčina. Ja si myslím, že je to prepojené. Že jedno bez druhého nefunguje. A určite nechcem pôsobiť pyšne, že som umelec, ale keby som nemala to umelecké cítenie, tak určite by som nebola tam, kde som. Veľa ľudí si myslí, že robím len celebrity a opak je pravdou, robím aj civilných ľudí. Robím od svadieb cez plesy, robím prehliadky, robím fotenia, pracujem napríklad na veľkých projektoch pre komerčné televízie, robím strašne veľa projektov, ani teraz neviem konkrétne. Zmena imidžu, veľakrát učím. Učím napríklad líčiť nielen vizážistov, aby, i keď je to vytváranie ďalšej konkurencie, ale si myslím, že tak ako školy nikdy nezavrieme, pretože zase je to o tom, že kto je ako šikovný, úspešný. Je to tiež skĺbenie viacerých vecí, aby bol človek naozaj výborným profesionálom. Takže nie aj tak každý má to šťastie a môže uspieť. Napriek tomu, že mu dám všetko, čo viem, tak takisto učím aj ženy, aby sa vedeli same naličiť, aby sa vedeli upraviť. Pretože je to podľa mňa veľký rozdiel, keď má žena sebavedomie v rámci aj biznisu, keď vyzerá tip-top, keď je upravená a nemá z toho stres. Že príde dobre naladená na to prácne stretnutie, ale nie je to hysteria, ale je to pokoj, pretože vie sa naličiť za 15 minút, perfektne, kvalitne a to sa snažím, aby som spravila také tie rýchle líčenia a také naozaj také čo najlepšie vytvorené na človeka, konkrétne na ňo proste líčenie. Učím, ako učiť líčiť ženy, aby sa vedeli same nalíčiť, robím kedykoľvek. Nerobím to ako masovo, robím to individuálne, pretože to ako šoferovanie nás neučia, že nás dajú do jedného autobusu a učíme sa šoferovať s nejakými atrapami, tak takisto je to proste lepšie, keď ja tú ženu vidím, ako sa líči, kde robí chyby, potom ju naličím ja, vysvetlím jej na základe toho môjho, čo potrebuje. Nájdeme aj nejaký konsenzus, pretože niekedy môže ona cítiť to inak, ako to cítim ja. Zároveň potom ju odličím a ona sa učí líčiť ako malé dieťa a jej pomáham a vysvetľujem a prichádza na tie finty a na tie grify a techniku, lebo technika je strašne dôležitá. Nie je dôležité len sledovať trendy a vedieť, čo sa nosí, čo je pekné, ale technika nepustí. Ja, keď líčim konkrétnu dámu, tak v podstate ani netuším, ako prichádzam na veci, ako keby je to v niečom taká nejaká vrodená asi danosť, že ja cítim, čo ten daný človek potrebuje. Alebo miera tej psychológie, ktorú už za tie roky som nazbierala. Sú aj také milé príhody, keď som zažila také, že sa mi nevesta, myslím, že to bola nevesta, alebo proste nejaká žena celebrita rozplakala po naličení. No ja som bola hotová, že proste som niečo spravila zle. A ona bola, že ja som tak krásna a bola dojedná z toho, ako vyzerá pekne. Alebo sa mi aj stávajú také situácie, že sa mi priznajú dámy, že si ten make-up nechajú ďalší deň a už som mala rekord aj 2 dní navyše. Samozrejme, že ma to teší, ale odličovať. Veľakrát sa mi stáva, že naozaj uprednostňujem len ten make-up, lebo ani netušia, že aj češem. Čiže ako keby častejšie možno líčim, ako aj líčim, aj češem. I keď zase vyhodnocujem, že nie je to úplná pravda, strašne veľakrát práve využijú tú danosť, že viem robiť obidve veci a je to pre aj tie firmy ako keby výhodné. Takže je to jeden človek, aj keď ideme niekde do zahraničia, tak je to jedno miesto. Je to ako keby výhodné pre mňa, že robím obidve veci, ale je zábavné, keď sa mi stalo asi 2 alebo 3 krát v živote
A to som nepochopila úplne, že chceli odo mňa iba česať a nie make-up, lebo veľa ľudí naozaj ma práve že škatulkuje do role vizažistky. Takže to bolo pre mňa zábavné. A samozrejme skončilo to tak, že som aj nalíčila, aj učesala samozrejme, ale bolo to vtipné, že ako k tomu dospeli, že prečo len vlasy. Mne to len lichotí, takže som rada. Nechcem, aby to vyzeralo, že žiarlim, pretože konkurencia je správna vec a uznávam ju naozaj. Ale je naozaj tu veľa takých rýchlokvášek proste ľudí, ktorí sa venujú tomu 2,5 dňa. Prípadne vyššie za hranice, tam si spravili nejaký kurz, možno, že ani to nie. Je to vlastne o takom nejakom prezentovaní sa, o tom, že niekedy tí ľudia nie sú až tak dobrí, ale vedia okolo seba urobiť. Sú dobrí manažéri, proste vedia sa predať. Že veľakrát poznám veľa umelcov, ktorí sú neskutočne talentovaní a nikdy neprekročia svoj tým v tom, že sú introvertní, nevedia okolo seba urobiť toto halo, čo treba. Asi, podľa všetkého. A veľakrát je to podľa mňa aj taký nejaký náš komplex, nejaká naša taká slovenská malosť, že príde niekto spoza hraníc, nedokazujú ani takú kvalitu, ako napríklad moji kolegovia, ktorí si neskutočne vážim, ale proste sme z toho nadšení a dokážem zaplatiť veľké peniaze. Toto by som chcela a verím v to, že sa to časom zmení, že Slovák si viac bude vážiť Slováka a nebude adorovať zbytočne niekoho, kto si to nezaslúži. Pretože myslím si, že Slováci sú naozaj neskutočne talentovaní vo všetkých možných smeroch a bolo by krásne, keby sme si vedeli naozaj ohodnotiť, zaplatiť a vážiť si tú našu vlastnú kvalitu. A na závere dámskeho gambitu vám opäť ponúkame inšpiráciu zo svetových módnych mall. Tentokrát kolekciu jeseň-zima 2012-2013 z New Yorku od Ralpha Laurena.